Podielové fondy v súčasnosti patria medzi najlepšie spôsoby, ako zhodnotiť peniaze. Preto je investovanie čím ďalej, tým populárnejšie. Ľudia vkladajú svoje financie do fondov, aby si zabezpečili dôchodky, alebo napríklad deťom zaplatili školy a bývanie. Podielový fond tvorí spoločný majetok podielníkov zhromaždený správcovskou spoločnosťou. Spoločnosť následne investuje tento majetok s cieľom priniesť podielníkový výnos. Podielový fond vám umožní spojiť sily s viacerými investormi. Vaše peniaze a peniaze ostatných investorov fond spoločne ďalej investuje. Váš podiel reprezentujú podielové listy, ktoré vyjadrujú hodnotu vašej investície. Sledujte naďalej náš seriál o investovaní. Na budúce vám vysvetlíme, prečo by pre vás mohlo byť výhodnejšie investovať priebežne po malých čiastkách, namiesto toho, aby ste zo svojho rozpočtu jednorázovo uvoľnili veľkú sumu. Investovať môže každý. Začnite i vy na www.mbank.sk.